Čaute. Pre tých z vás, ktorí ma náhodou nepoznáte, tak by som sa na úvod rád predstavil, aby ste vedeli, že s kým teda máte dočinenia dnes. Moje meno je Dragan Stojakovič, aj keď to znie tak trošku zahranične, tak ja som Slovák, som z Košíc, tu som sa narodil. Takéto meno mám kvôli svojmu otcovi, ktorý je pôvodom z Chorvátska, Srbska. A v podstate posledných vyše už 10 rokov sa venujem tomu, že píšem o jedle, alebo teda blogujem, ak chcete. Z takej tvojej pracovnej minulosti by som tak veľmi skrátke len vytiahol to, že som v minulosti asi 10 rokov pracoval pre takú jednu nadnárodnú korporáciu v Košiciach, obrovskú. Tam som po 10 rokov, dalo mi to veľa skúseností, ale posledné asi nejaké 2 alebo 2,5 roka už sa venujem vyslovene iba food tipsu. Samozrejme mám ešte nejaké bočné aktivity, ale povedal by som, že to je asi takéto najhlavnejšie, čo momentálne robím. Otázka znela, keď mi zavolali, že či by som sa chcel zúčastniť marketingového štvrtku, tak som bol hneď taký nadšený, že jasné, lebo ja som tu už bol totiž to veľakrát. Ja celkovo tak marketing ako tému mám rád si o tom čítam, sledujem nové trendy. A keď sa mi teda ozvali, či by som nechcel prísť ako speaker, tak som samozrejme, že prikývol, jasné, že určite prídem. A v tom, keď som zložil telefón, som si tak hovoril, že ty volá, že vlastne o čom tu budem rozprávať ako tým ľuďom. Ešte potom som sa dozvedel ten line-up, ktorý tu má byť. Dalibor, proste obrovská firma, 150 miliónov eur obrad ročne, za mnou sebe rozprávať o AI, čo je extrémne aktuálna téma momentálne, tak som bol z toho celkom taký rozladený, že vlastne o čom tu budem rozprávať. Vedel som, že toto je v podstate dosť taký seriózny event, s tým, že som tu už niekoľkrát bol. Tu predpokladám, že všetci, čo tu ste, tak asi nejakým spôsobom marketing sledujete, možno sa ním živíte, pracujete v tom, alebo by ste chceli v tom pracovať. Tak som sa stále zamýšľal nad tým, že jednoducho mal by som asi rozprávať niečo, aby ste si z toho niečo aj odniesli. Daj vám nejaké informácie, možno ukázať nejaký insight, background niečoho. Totižto mal som už teraz nedávno, posledný mesiac alebo 2, viacero takýchto podobných prezentácií, ale tam to bolo skôr o tom, že to bolo pre študentov. Či už z vysokých škôl alebo stredných škôl, a tam je to skôr také, by som povedal, také motivačnejšie. Im dať nejakú takú motiváciu do života, aby robili to, čo ich baví a tak ďalej. Ale tu je to trošku o inom. Tu sa žiadajú, aby ste si z toho fakt niečo odniesli, aby som vám niečo povedal zaujímavé, čo možno neviete. Tak mi napadlo, že budem rozprávať o influencer marketingu. Prečo? Je to, myslím si, že asi jasné, kvôli čomu. V podstate sa ma to dosť tak bytostne týka. Či chcem alebo nechcem, tak už v podstate som častokrát ten, ktorý stojí na tej druhej strane toho influencer marketingu. Čiže ja som ten, ktorého si rôzne firmy a spoločnosti najmajú, aby som nejakým spôsobom odprezentoval ich produkt alebo službu alebo niečo v tom zmysle. Tento popis, čo to je vlastne influencer marketing, som veľkolepo skopíroval z Wikipédie, ale myslím, že každý z vás vie, o čo ide. Každý z vás má TikTok alebo Instagram, Facebook, akékoľvek sociálne siete, tak už vidíte, ako to funguje. Proste vyskakujú na vás rôzni influenceri, alebo nemusia to byť ani influenceri, proste rôzni ľudia, ktorí sa ako keby snažia niečo odprezentovať, predať možno a tak ďalej. Takže toto je taký krátky okruh tém, o ktorých sa dnes budeme rozprávať. Snažil som sa to dať tak nejak dokopy, aby niečo vám ukázať z toho, čo už mám za sebou. Snažiť sa možno aj nejakú takú radu. Predpokladám teda, že niektorí, čo tu ste, určite máte možno svoje nejaké menšie, väčšie firmy, možno pracujete na marketingovom oddelení, možno niektorí z vás aj priamo spolupracujete s nejakými influencermi, kedy akože doľaďujete tie kampane, dohadujete a všetky tieto veci. Tak som si povedal, že by možno bolo fajn vám dať nejaký taký insight, aj možno ako to berieme my, s ktorými akože dohadujete všelijaké tie spolupráce. Čo je pre nás dôležité, lebo samozrejme, keď príde nejaká firma alebo marketingová agentúra, chce si nájsť influencera na nejakú spoluprácu, tak oni sledujú tak možno trošku iné veci, ako sledujem ja. Takže o tomto sa budeme baviť a hneď na začiatok a na úvod priznávam, že veľa dát a čísel a takýchto vecí v mojej prezentácii nebude, pretože aj keď to možno vyznie trošku čudne, tak ja nesledujem nejaké akože štatistiky a takéto svoje čísla, ani svoje vlastné štatistiky. Ja proste nechodím na svoj profil, to nepozerám. Ja fakt neviem, aké mám nejaké dosahy, kedy a tak. Viem, že by som to asi mal sledovať. Aspoň nejaký taký prehľad by sa určite že zišiel.
ale jednoducho taký som. Nesledujem to, nezaujíma ma to proste. A z jednej strany to možno bude aj dobré, lebo aspoň nie som ovplyvnený tým, viete, keď to sledujete a človek to má načítané, naštudované a pozná všetky, vtedy by som mal postovať, vtedy by som mal dať nejakú storku, a dnes už bolo storiek veľa, zajtra proste I don't give a shit. Takže v tejto prezentácii nebudú teda žiadne čísla, ani žiadne grafy, ani nič, takže môžeme ísť teda ďalej na takúto prvú tému, ktorá je výber vhodného influencera. Mne sa totiž to častokrát stáva, že ma niekto osloví na nejakú spoluprácu, ale oni vlastne ako keby vôbec nevedia, že v akom smere chcú spolupracovať. On mi napíšu, Dragan, prosím ťa, vieš čo, my máme takúto alebo takýto produkt a nevedel by si niečo, príď k nám. A hovorím, a čo vlastne chcete odprezentovať? Neviem, a ty nevieš? Hovorím, tak ja by som možno mal nejaký nápad, ale v prvom rade by ste to mali vedieť vy. Takže ak ste vy náhodou niekto z vás tu v nejakej takej pozícii, kedy sa zamýšľate nad tým, že by ste oslovili nejakého influencera na spoluprácu, či už je to vo vašej firme alebo pracujete pre nejakú firmu, tak je vždy tá kľúčová úplne základná vec hneď na začiatku ako vedieť, že o čo mi vlastne ide, čo chcem predať, čo chcem tým ľuďom skrz toho influencera ukázať. Druhú otázku, na ktorú by sa mohli tí, čo oslovujú influencerov, zamýšľať je, či... ja to vlastne mám tu, OK. Či sa ten influencer má nejakú šancu vôbec stotožniť s vašim produktom alebo službou. Veľakrát sa ľudia sledujú na to, že niekoho poznajú, vedia, že má treba nejaké čísla, nejakých followerov a jednoducho chcú, aby ten ten influencer odprezentoval ten ich produkt alebo službu, ale jednoducho si to vôbec ako keby nevedia predstaviť, že ako by to mohlo byť, že či vôbec ten človek dokáže nájsť nejaké spojenie s tým produktom alebo službou. Tretia taká podtémička v tomto je, ako osloviť influencera, lebo aj tu som sa stretol ako s veľmi rôznymi takými prípadmi a situáciami. Ja osobne mám najradšej, keď je človek jednoducho fakt, že úprimný. Keď je to jednoducho malá firma, takto, dám taký príklad, že ozvali sa mi raz jednej maličkej firmy a to sa mi akože veľmi páčilo a tam mi ten človek rovno na rovinu napísal, že ahoj Dragan, že my by sme s tebou strašne chceli spolupracovať proste v takej a v takejto veci, ale úprimne nemáme s tým žiadnu skúsenosť. Vôbec neviem, že aké sú nejaké, že čo ti treba, alebo či sa vieme stretnúť, alebo ako funguje, že naozaj nevieme, mohol by si nám dať vedieť, že ako to vlastne je. A to mi príde sympatickejšie, ako keď niekto jednoducho napíše nejaký taký e-mail, rovno to hrá, že všetko vie, ako to má byť. A potom nakoniec sa s tým človekom stretnete a zistíte, že vlastne on úplne mimo, že to je úplne že strata času. Takže ja osobne by som odporúčal, ak teda chcete niekoho osloviť, tak vedieť, čo vlastne od neho chcete a na rovinu proste vyložiť karty hneď na úvod. Lebo ak sa ti karty nevyložia na úvod hneď teda na úvod, tak potom v podstate sami seba oberáte o čas aj toho druhého človeka. Takže vždy by bolo asi lepšie proste jednoducho na rovinu priznať, že takáto je situácia, vieme s tým niečo robiť, alebo proste nevieme. Štvrtá, to je len taký, chcel som tak doplniť, lebo to je samozrejme tiež veľmi taký častý jav, s ktorým sa veľmi často stretávam a určite ľudia, ktorí proste pracujú v marketingu, je, že veľmi veľa ľudí hľadí na počet followerov. Si myslia, že to je ten proste najdôležitejší údaj toho celého a pritom to ako vôbec nie je pravda, pretože to, že napríklad niekto môže mať 100 000 followerov, vám nezaručuje, že vám ten človek skrz nejakú spoluprácu predá viac produktov alebo služby, ako niekto, kto má možno 10 000. Toto je taká, by som povedal, že téma sama o sebe, o ktorej by sme vedeli rozprávať dlho. Každopádne chcel som len zdôrazniť, že nie je to o tom počte followerov. Naozaj niekto, kto má možno aj treba len 5 000 alebo 2 000 followerov, vám možno čisto teoreticky dokáže v podstate pri nejakej spolupráci predať viac tomu zákazníkovi, ako niekto, kto má 100 000. Dnes už je to s tými followermi také všelijaké, už sa zdá nakupovať a tak ďalej, ale niekto, dajme tomu, že možno niekto, ktorý má naozaj organicky vyzbieraných tých 100 000 followerov, tak jednoducho nemusíme v sebe takú tú schopnosť predaja toho daného produktu. Takto. Táto podtéma by som povedal, že bude asi tak najviac subjektívna z tých, ktoré som tu dnes napísal, pretože nemôžem hovoriť za ostatných, ako to vnímajú. To sú také nejaké body. Snažil som sa vybrať to najdôležitejšie, na čo hľadím ja, keď mňa niekto osloví na spoluprácu. Teraz príde mi e-mail, Dragan, chcel by som s tebou spolupracovať. Samozrejme sú aj nejaké moje témy, ktoré mňa zaujímajú a ktoré sú pre mňa dôležité. Samozrejme, ten prvý bod je taký úplne, že by som povedal obvious.
Samozrejme, že tá značka, alebo tá služba, alebo teda čokoľvek vás s niečím oslovia, je to najdôležitejšie na tom celom, pretože to je niečo, čo vy máte nejakým spôsobom odprezentovať, ukázať ľuďom. A teda, ak by to bol nejaký brand alebo produkt, ktorý proste nejakým spôsobom so mnou nesúvisí, alebo nejakým spôsobom ho nepreciťujem, alebo dokonca možno nemám rád, tak by som do toho samozrejme nešiel. Aj keď je mi jasné, že toto povie väčšina influencerov, ale vy sami vidíte, že kto proste berie všetky spolupráce a ktoré neberiete, ako ľudia nie sú hlúpi. Pre mňa osobne je veľmi, veľmi dôležitá vec aj, že aká agentúra to má pod palcom. Totižto, keď pri spolupráci s veľkými brandami, tie zo zákonitosti proste vždy zastupujú veľké renomované značky reklamných agentúr. A pre mňa je to naozaj také veľmi dôležitá informácia, teda už len keď vidím, lebo takto, keď vám príde nejaký e-mail na spoluprácu, má tu je spolupráca s nejakou veľkou firmou, nejakou naozaj veľkou, tak tu vám nikdy nepríde e-mail od tej firmy, to príde vždy z reklamnej agentúry. Teda tí, ktorým riešia marketing, všetky tieto veci. A pre mňa je to veľmi kľúčový údaj, lebo keď jednoducho viem, že mi príde e-mail, neviem, Triad, Zaragoza, Saatchi alebo takéto spoločnosti, tak je tam istá záruka kvality. Samozrejme, nemusí to vždy dopadnúť, ale tak jednoducho viete asi približne, s kým budete pracovať a viete už, aký ten výstup môžete teoreticky očakávať. Tretí bod je, tiež by som povedal, že taký obvious, ale častokrát sa v prezentáciách nejakým spôsobom neprezentuje, nedáva, lebo všetci tie peniaze ako tak nejak neriešia navonok, ale samozrejme, tak každý z vás, ktorý chodí do práce, tak tam chodí kvôli peniazom, možno niektorí kvôli srdiečku, ale typol by som si, že viacero asi je takých, ktorí proste chodia do práce kvôli peniazom. Takže samozrejme, aj tie peniaze sú dôležité. Keď jednoducho príde firma, ste na vážkach, že nie som si úplne istý, či by som do toho mal ísť, alebo nie, to proste zaplatia, že fakt, že silno, tak to človeka jednoducho prehovorí. Môžeme si tu rozprávať všetky také tie pekné nejaké také rúžové okuliare si dať a že to tak nie je, ale proste peniaze hrajú veľkú rolu, nebudeme si klamať. Štvrtá vec, to som trošku tak myslel v takom prenesenom význame, to, že Google si pamätá, nielen Google, ale aj ľudia, ale predovšetkým Google. Ja sa to snažím vnímať tak, že všetko, čo v živote dám na internet, môže to byť len storka, ktorá zmizne za 24 hodín. Ona síce za 24 hodín zmizne, ale v reále nezmizne nikdy. Proste, čo bolo raz na internete, už tam navždy nejakým spôsobom zostane. A to som samozrejme myslel v takom význame, že ak by som spravil nejakú spoluprácu, dajme tomu napríklad taká politická strana nejaká, alebo niečo, tak už to proste navždy na tom internete bude. Vždy to na mňa bude môcť niekto vyťahnuť a samozrejme ten postoj treba voči tomu politickému spektru sa môže časom nejakým spôsobom meniť a to je niečo, čo by sa v podstate mohlo obrátiť aj kvôli mne, čiže proti mne. Takže ten výber toho, s kým budem spolupracovať, je naozaj dôležitý a ja osobne hľadím aj na to, že jednoducho, aby to nebol bullshit proste nejaký. Piatá, to je, by som povedal, že určite nie posledná, ale pre mňa dosť taká kľúčová otázka je, že mnohokrát, keď ma zavolajú tiež na nejakú tú spoluprácu, tak oni samozrejme, tí, čo vás volajú na spoluprácu, je úplne jasné, čo oni sledujú. Oni chcú jednoducho predať svoj produkt alebo službu. Ja za to samozrejme tiež si vypýtam nejaké tie svoje peniaze, ale potom je tu ešte ten tretí subjekt a to sú vlastne tí moji sledovatelia. Čo je asi ale určite ten najdôležitejší zo všetkého. A ja sa vždy zamyslím nad tým pri nejakej spolupráci, že čo z toho vlastne budú mať tí ľudia, čo ma sledujú. Lebo jedna vec je, že niekto ma môže osloviť, trebárs, tu vymyslím si teraz takú krásnu modelovú situáciu, ozval by sa mi Porsche, že Dragan, dáme ti Porsche na rok. By som sa zbláznil od šťastia, úplne, že super. Ale čo z toho budú mať tí ľudia, čo ma sledujú? Že ja sa vozím na Porsche? Tak koho to zaujíma? Takže vždy sa snažím na to myslieť proste. Niektorí takí úprimní ľudia sú, že sa potešia aj z radosti niekoho druhého. To je pravda, ale nebudeme si klamať, takých ľudí asi úplne veľa nebude, hej. Skôr by som povedal, že to môže vyvolať skôr také, že opačné reakcie asi. Takže ja sa vždy tak snažím nejakým spôsobom zamýšľať, keď sa dohadujeme nejaké spolupráci, obzvlášť pri takých tých dlhodobejších, že... ja som tu už asi prepol. Že čo z toho budú mať tí ľudia, čo ma sledujú. Vytvoríme nejakú spoluprácu a ja vždy chcem, aby sme proste vymysleli niečo, čo bude mať nejakú pridanú hodnotu pre tých ľudí, čo ma sledujú. Takže asi tak. Toto dáme si iba tak veľmi v rýchlosti. To som chcel dať také možno odporúčanie. Neviem, koľký z vás tu pracujú fakt reálne na také nejaké pozícii, že prichádzajú do kontaktu s influencermi, že to jednoducho riešia kadejaké tie spolupráce a kampane.
tak som vám chcel dať taký ten ako keby insight alebo feedback z mojej strany, že čo je pre mňa také častokrát také, že to by sa radšej mohli tomu nejakým spôsobom vyhnúť. No a to som už tak trošku aj načetol, hneď ten prvý bod, že jednoducho tam nie je žiadna predstava o spolupráci. Oni len vedia, že chcú spolupracovať, ale proste absolútne nevedia, že ako, čo, ani oni vlastne sami vedia, že čo oni chcú odprezentovať. Nie ešte, že ako to urobiť. Takže toto je za mňa taká úplne základná vec, ktorú by každý mal mať nejakým spôsobom premyslenú, keď už ide osloviť toho influencera, tak by akože mal vedieť, že čo skrz neho chce tomu svetu ukázať. No a druhá vec je taká, to by som bol aj tak veľmi zvedavý, že by ste na to aj vypovedali, že či máte nejaké skúsenosti s tým. Tu sa stretám s takými dvoma extrémami. Keď sú to úplne že malé nejaké firmičky, lokálne nazvime to, tak tam je absolútna absencia nejakých zmluv alebo niečo. Ja nie som akože človek, ktorý by si na to nejakým extrémnym spôsobom potrpel, že teraz musíme neviem koľko papierovať a vypisovať zmluvy, ale aspoň niečo by bolo fajn. A akože pri tých malých firmách sa veľmi často stávam s tým, že oni proste absolútne nič nemajú pripravené. Ani nejakú najzákladnejšiu zmluvu, hej, ktorú by bolo treba podpísať, že OK, ideme nejaká spolupráca, niečo sa bude fakturovať, tak akože v pozadí by mala byť za tým nejaká zmluva. Zase ten opačný prípad je prílišná byrokracia. To samozrejme sa týka hlavne tých veľmi veľkých firiem, ktoré je to samozrejme dané aj tým zákonom, oni to proste potrebujú mať. Ale častokrát je to fakt také veľmi frustrujúce a ubíjajúce. Zažil som už také prípady, že len kým sme si mohli dať ten prvý initial call, o ktorom sme sa vlastne mohli porozprávať, že čo vlastne chcú, tak som musel podpisovať zmluvy, akože fyzicky, papierovo, ísť na poštu, poslať to poštou proste tam, kde sídlia. A celé to bolo také, že vlastne kým sme sa nám dostali k tomu, že si zavoláme a pohovoríme, tak prešiel asi mesiac. Všelijaké proste toto ešte podpíš tam a toto a takéto. A nebol tam GDPR, proste oni mali nejaké svoje interné, bola to nadnárodná firma, takže z jednej strany to chápem, že to potrebujú mať, ale z druhej strany si to predstavím tak, že mohli by to mať vymyslené trošku lepšie, že už keď vedia, že od vás niečo potrebujú, ten ja neviem, jeden e-mail, tu máš celý bal, popodpisuj to a ďakujeme, dovidenia, proste nerieši to mesiac, len kým si idem pohovoriť. Iná z okolností to vtedy skončilo tak, že si dali ten call a rovno to celé padlo. Takže mi to prišlo také, že úplne sme strácali čas v podstate. A tretia, to som dal aj červeným, lebo to je asi také najdôležitejšie z toho celého, je tzv. Prílišná kontrola. Dajme tomu, že vy ste za nejakú firmu alebo marketingovú agentúru, spolupracujete s influencerom, ten robí nejakú svoju dohodnutú prácu a vy to samozrejme nejakým spôsobom kontrolujete a sledujete. A tým, že v podstate už mám mnoho takýchto skúseností, tak som sa stretol už, dá sa povedať, že s kadečím. Veľmi málo kedy, tak occasionally som sa stretol, že ich to akože v podstate kebyže aj vôbec nezaujímalo, že jak to nakoniec spraviť, že ten chcel ani vidieť dopredu. Tie posty alebo tie stories a tak ďalej. Väčšinou to firmy samozrejme chcú vidieť dopredu a hlavne tie, ktoré už sú také väčšie a zastupované reklamnými agentúrami, tak tam všetko, čo ide von, si jednoducho potrebujú pozrieť dopredu. Že ja to celé musím dodať, oni to schvália a dohodneme sa, kedy to ide von. A tak to ide von, ale je tu jeden taký veľký problém, že niektorí majú extrémnu tendenciu jednoducho kafrať do toho, proste do všetkého. Že čo, táto fotka, táto, tu vyber, toto slovo zmeň, takto to prepíš. Jednoducho, že vám veľmi, veľmi zasahujú do tej vašej tvorby a tam sa už potom môže dojsť niečomu takému, že v podstate, keď to nakoniec po všetkých tých e-mailoch a rozhovoroch zmeníte podľa tých potrieb, ktoré si oni vyžadujú, tak sa na to vo finále pozriete a to vyzerá tak, že ako keby to nebolo do mňa. Tomu sa ale budem ešte venovať trošku ďalej, takže teraz to už skipnem. Ešte jedna taká vec, ktorá mne tak osobne chýba a veľmi častokrát sa s ňou stretávam, že naozaj veľmi často, by som povedal, že 80-90% prípadov je, ak sa teda už nejaká spolupráca skončí, alebo kampaň, tak ja už v podstate nedostanem od tej firmy alebo tej reklamnej agentúry žiaden feedback. Oni už svoje majú, oni už vedia, čísla už sú, kampaň skončí, oni sa tam potom nejakým spôsobom ukazujú klientovi, ale mne, kým si to samozrejme nevypýtam, tak nikto mi nedá vedieť, že vlastne, že či vlastne boli s tým spokojní, s môjim prevedením, či nie, ako to celé dopadlo. A to je taká vec, ktorá by mňa osobne zaujímala, keď už teraz niekým robím, alebo to dám svoje meno, tak chcem vedieť, aké sú tie výsledky. A kľudne, ak tie nie sú dobré, tak nech to proste povedia. Aby som mal ten feedback, nech viem úprimne, že ako táto kampaň alebo spolupráca obstála. Takže asi toľko. Budem tu mať ešte takéto sekcie, kde som sa snažil vybrať nejaké svoje obľúbené spolupráce, ktoré sa mi z nejakého dôvodu páčili. Budem sa snažiť popísať, že prečo, ale aby nebolo všetko len tak akože kvetinkové a ružové, tak som vybral jednu takú spoluprácu, ktorá podľa mňa nedopadla úplne akože najlepšie, ako mohla. A ten potenciál tam pritom bol asi relatívne veľký.
Jedna z takých mojich najobľúbenejších, to je v podstate v mojej prezentácii zároveň jediná kampaň, zvyšne sú také akože spolupráce. Tá kampaň sa volá za 80 hodín okolo sveta. Klient bol letisko a spravovala, ako celé to riešila tá agentúra Creative Pro, ktorá je tiež z Košíc. No a to už sa dialo, to už je taká viac menej staršia kampaň, už neviem koľko rokov, ale už asi nejakých 4, 5, 6 rokov dozadu sa to dialo. Tam už ako napovedá názov, tak pri tej kampani išlo úplne jednoduchá záležitosť. Letisko Košice jednoducho chcelo ukázať, že z nášho letiska sa viete dostať kamkoľvek do sveta a naspäť domov za 80 hodín. Na to si oni vybrali viacerých influencerov alebo známych ľudí. Bola tam Evelyn, tuším, a neviem, kto ešte každý. Každého nás poslali do iného kútu sveta, oni potom z toho spravili nejaký výstup. Prečo sa mi táto kampaň páčila? Veľmi sa mi páčila celková tá idea kampane, ako aj samotný klient. Košické letisko, ja som Košičan. A aj keď síce píšem o jedle, povedal by som, že to nie je úplne taká tá najnosnejšia téma toho celého môjho blogu. Aj keď teda to jedlo je taký kľúč k tomu, ale v podstate ja by som povedal, že ten môj blog je veľmi veľa o tom takom životnom štýle, a spoznávaní nových vecí skrz to jedlo napríklad, a veľmi často sa to samozrejme týka aj cestovania, pretože určite mnohí z vás, keď niekam cestujú, tak si radi vychutnajú tú kuchyňu toho daného štátu alebo mesta, kam idú. Niektorí možno vyslovene chodia, že úplne iba za jedlom, že vyslovene cestujú kvôli jedlu. Čiže to mi prišlo ako taká veľmi pekná symbióza, jednoducho ísť z košického letiska a ukázať tým ľuďom, že kde sa dá jednoducho dostať a čo tam môžu vidieť. To bolo úplne super, to sa mi páčilo. A čo sa ukázalo tiež, to už teda vlastne bolo po tej kampani, a doteraz to považujem za takú jednu z naozaj, že z najpripravenejších kampaní, ako som doteraz zažil, a to už bolo akože fakt dávno, to bola jedna z takých mojich prvých takých väčších, nazvime to, kampaní, kde som spolupracoval, tak tí hoši a baby z Creative Pro boli extrémne dobre pripravení. Akože na všetko. Tam proste mali pripravené zmluvy aj pre tú cestu. Ja som totiž letel do Bangkoku. Tam sme boli niečo, ja neviem, ani jeden deň, 22 hodín alebo nejak tak. Ani sme tam nespali, proste sme to chceli užiť. Tak idete na 22 hodín do Bangkoku, no tak čo tam budete robiť? Všetko len nespať. Aj na ping-pong sme išli, hej. Boli fakt akože extrémne dobre pripravení, akože mali sme briefing, stretli sme sa, dali nám všetky tie akože veci na cestovanie, tu máš kreditnú kartu, keby sa niečo stalo, tu máš že zástrčku, lebo že v Ázii sú proste iné zástrčky a to bolo také, si mňa to ani nenapadlo, oni proste boli akoby na úplne všetko pripravení. To sa mi veľmi páčilo, to bolo akože super. A to je tiež niečo, čo ja ako človek cením, keď akože jednoducho viem, že pracujem proste s profesionálmi, ktorí sú pripravení na to, čo majú robiť a myslia proste ešte na také veci, ktoré až sa doteraz čudujem, že ak ich to vlastne vtedy napadlo. Veľmi sa mi samozrejme pri tejto kampani páčilo aj to výsledné prevedenie, vlastne ten celý výsledok, ktorý vlastne skrz tejto spolupráce vznikol. A dokonca sa celá táto kampaň dostala na, neviem, či sa to číta BEA alebo B-World, nie som si teraz istý. Bolo mi povedané, že to je niečo ako eventové Oscary. Vraj je to veľmi prestížna súťaž a na tejto súťaži vyhrala proste celá táto kampaň striebro v kategórii low budget. Low budget samozrejme, na naše pomery to bol celkom že veľký budget, ale v svetových pomeroch to bol low budget. A bronz kategórii využitie social media, vlastne tam bol, dá sa povedať, že ten fokus aj s tými všetkými ostatnými, čo tam na tej kampani spolupracovali. Takže toto bola za mňa jedna fakt z takých vydarených kampaní, kde bol spokojný aj klient, ja som bol tiež akože s tým úplne OK. Ja myslím, že aj pre tých ľudí, ktorí nás sledujú, sme doručili akože zaujímavý obsah na sledovanie. Takže toto považujem za jednu z takých, doteraz asi mojich najobľúbenejších kampaní, na ktorej som pracoval. Taká ďalšia moja obľúbená spolupráca, tentoraz už nejde o kampaň, to je dlhodobá spolupráca, tí, čo ma sledujú, tak asi vedia určite, že s Fajnými potravinami spolupracujem už, vlastne neviem jak dlho, ale už sú to roky, je to naozaj že dlho. A tam na tejto spolupráci sa mi strašne páči to, že máme veľmi dobrú vzájomnú symbiózu a je tam dokonca aj taká citová väzba. Ono totiž celá tá spolupráca sa začala na tom, že ja som k ním normálne chodil nakupovať ako každý jeden bežný zákazník a zvykol som to proste dať von. Keď som tam niečo zaujímavé našiel, tak som o tom napísal, že super potraviny, oni vždy tak od začiatku pôsobili, že chcú podporovať aj lokálnych nejakých pestovateľov a chovateľov a všetky tieto veci, ale akože fakt to riešia. No oni sa mi raz ozvali s tým, to bolo ešte veľmi dávno, to bol vlastne ten akože počiatok tej spolupráce, že
Dragan, nám sa veľmi páči, že čo ty robíš, máme taký pocit, že nám sa páči, teda, že tebe sa páči to, čo robíme my, tak či by sme ako nevymysleli nejakú spoluprácu. Ja som to samozrejme prikývol, že jasné, že super. Tak sme do toho išli. To sa potom samozrejme časom nejakým spôsobom vyvíjalo. Došli sme až k tomu, vám prezradím taký možno aj trošku insight. Oni jedného dňa, už sme spolupracovali pár rokov, a jedného dňa prišli za mnou s tým, že no Dragan, vidíme, že ty už máš spolupráce s nejakými inými, už proste sa tam aj iné potravinové reťazce, akože skúšali nejaké spolupráce a oni mi vtedy prišli a povedali, že Dragan, my chceme s tebou spolupracovať ďalej, ale chceme, aby si spolupracoval už iba s nami. Teda v podstate exkluzivita. Teda žiadne iné potraviny alebo potravinové reťazce, tak som samozrejme povedal, že viete čo, úplne super, lebo keby som si sám mal vybrať jednoducho z tej celej plejady obchodov jednu jedinú značku, s kým by som chcel spolupracovať dlhodobo, tak ste to určite vy. Takže ma teší ten záujem, veľmi rád, ale jednoducho to už budete musieť zaplatiť, lebo tým, že ja nemôžem pracovať v podstate skrz tú exkluzivitu s inými značkami potravín, tak samozrejme je to keby nejaká taká nadstavba toho celého. Oni samozrejme súhlasili a začalo sa to tak akoby vyvíjať celé. No mne sa veľmi páči ďalej, že tam proste pracujem s ľuďmi, hlavne teraz s majiteľom Fajných potravín, aj s tým tímom, ktorý je okolo neho, že sú to ľudia jednoducho, s ktorými mám také rovnaké zmýšľanie. To sú naozaj ľudia, ktorí mám pocit, že sa nezamýšľajú nad tým, aby proste čo najrýchlejšie nejakým spôsobom zarobili a zbohatli, a keď samozrejme, že zisk je cieľom každého nejakého podnikateľa. Ale oni naozaj idú tak akože do hĺbky. Ich to zaujíma, riešia tie veci. Teraz i na zhodou okolností ideme v nedeľu do Talianska spolu pozrieť tých dodávateľov, všetkých, ktorých tam oni majú, a tak sa na to veľmi teším. Čiže aj toto je pre mňa veľmi taký dôležitý faktor, že jednoducho robím s ľuďmi, ktorí viem, že majú podobný mindset ako ja. Tým pádom je tá spolupráca bola taká krajšia, otvorenejšia, je to také úprimnejšie celé. Čo je samozrejme tiež pre mňa extrémne dôležité, je voľná ruka v mojej tvorbe. Oni mi za celý čas akože fajne hovorí, že no vieš čo, a teraz zajtra tento sír daj a potom toto, to proste vôbec sa nedeje. Mám v tomto absolútne voľnú ruku. A to je pre mňa úplne že krásne a nádherné. A veľmi to tak úzko súvisí aj s tým, čo som tak spomínal, že niektorí vám zvyknú veľmi akože káfrať zase do toho, čo robíte. Tak pre mňa je to taká, ako by som to povedal, ja som za to vďačný, že ma nechávajú robiť si svoje, lebo tým pádom mám naozaj pocit, že oni so mnou chcú spolupracovať kvôli tomu, že chcú, a nie kvôli tomu, že tam proste vidia nejakú... Jednoducho nechcú mi káfrať do toho, čo robím. No a celá táto naša spolupráca sa pretavila až do toho, že začíname robiť už na nejakých spoločných projektoch a cieľoch, ktoré ešte teraz zatiaľ nebudem nejak bližšie spomínať, pretože ešte mi náhodou niečo z toho padne a nakoniec by som sa potom musel vyhovárať, že prečo. Ale máme už spolu viacero akože vecí nejakých rozbehnutých, zamýšľame sa nad nimi, takže určite do budúcna prinesieme aj nejaké naše asi spoločné produkty. Tak je sa na čo tešiť, aspoň teda dúfam. Ďalšou takou mojou aktuálnou a obľúbenou spoluprácou je Kofeín. To je slovenská pražiarňa, mimochodom, aby ste vedeli, na Slovensku je vyše 100 pražiarní menších. Väčšinou, tak sú to také menšie firmy, ktoré sú samozrejme podstatne menšie ako všelijaké tie Číba, Lavaci a neviem čo. No a tu pri tejto spolupráci to vzniklo tiež tak veľmi akože spontánne, veľmi spontánne by som povedal. My sme sa totižto, Peťo sa volá majiteľ Kofeínu, on ma oslovil už niekoľko rokov dozadu, ale bolo to také, že on mi napísal správu na Instagrame, ja som mu odpísal asi taká moja bežná odpisovacia doba asi o 10 dní, on mi na to odpísal 2 týždne, a vlastne sa to tak motalo, že kým sme sa dostali k nejakej debate, proste to prešiel pol rok. A teda, neviem, či náhodou sledujete, ak nie, tak odporúčam, Ladislav Király, tiež Košičan, on proste bloguje o káve, vo veľkom sa akože rozbehol. Testuje kávy a proste všetko, čo sa týka kávy, veľmi zaujímavý týpek. A on nás tak akoby spojil. On už s tým Kofeínom spolupracoval a on vedel, že ten Peťo z Kofeínu už dlhšie chcel spolupracovať, ja tiež som sa do toho nevedel dokopať, on jednoducho prišiel, zavolal mi, no Dragan, počúvaj, takýto je deal, ideme do toho, chceš, nechceš, ho jasné, poďme, super. Čo je to pre mňa akože tak dôležité a čo si cením na tejto spolupráci je to, že dosť veľa tam ide takej tej edukácie. To je presne taký ten tretí bod, ktorý som spomínal, že keď som ja, oni ako Kofeín a potom ten tretí najdôležitejší bod, tí followery, tak mám taký pocit, že tá spolupráca s tým ľuďom ako keby prináša niečo viac v zmysle takých otvárania nejakých obzorov. Ja som tiež bol človek, ktorý pil kávu takýmto spôsobom, že proste
dvakrát cukor, mliečko, som to zamiešal, také kakaoko som si z toho spravil. Potom raz jednoducho fakt máš džubal jeden kamoš, proste tak som úplne znechutene na mňa pozrel, že Dragan, že fuj, že jak toto môžeš piť, že to je proste odporné, že daj si normálne preso, že čo je s tebou. Tak som to tak skúsil, ako nechutilo mi to samozrejme v začiatku, potom sa tak človek akoby k tomu trošku prepije, že už to človeku začne chutiť. A vtedy prišiel akorát aj ten kofeín a tak sme to nejakým spôsobom rozbehli a mne to prišlo, že skrz tú našu spoluprácu môžem jednak niečo dať akože aj tým ľuďom. Ja som sa dovtedy do spolupráce s kofeínom strašne vyvaroval s ľavovým kódom. Mne to prišlo úplne, že trapné, že to nechcem robiť. Že každý zľavový kód, tu máš 10%, kúp si a ja som to dovtedy vôbec, mne to akože ponúkal už dávno predtým, ale ja som to odmietal. Tak dá sa povedať, že dosť do hlavu, lebo mne to prišlo, že je to také, neviem, že to proste nechcem robiť, že to je niečo, neviem, nechcel som proste. Tu ma zlomili, dali, že OK, tu máš proste zľavový kód, že daj to vonku a uvidíme, že to, keď budeš chcieť, že uznáš potom za vhodné, že vyskúšajme to, a keď uznáš za vhodné, že to proste nie je cesta, tak kedykoľvek to vieme zrušiť, veď to je najmenej. Tak sme to vyskúšali, dali sme tomu prvý mesiac, to bol fakt asi jeden z prvých zľavových kódov, ktorý som ja nejakým spôsobom poskytoval a na konci mesiaca mi Peťo píše e-mail, že proste niekoľko stoviek objednávok. Stoviek. A si vtedy hovorím, že ty vole, akože, to som nečakal, že proste až toľko tí ľudia budú mať záujem o tú kávu. A tak sa to potom celé začalo prepájať do toho, že som jednoducho videl, že tí ľudia si proste tú kávu kupujú, ochutnávajú, dávajú si ju. Oni zase robia veľmi good job v tom, že tých ľudí ako keby učia piť tú dobrú kávu. V podstate celá tá spolupráca je o tom, že podporujem v Slovensku pražiareň, nie nejaký veľký brand, je to samozrejme také bližšie človeku, keď vieš, že spolupracuje s niekým, ktorý si svoj biznis odštartoval úplne že z ničoho. V podstate dá sa povedať, že takisto ako aj ja. Takže túto spoluprácu vnímam veľmi tak pozitívne skrz práve toho svetla, že mi príde, že je to také benefičné v podstate pre všetkých. Aj pre tých, čo nás sledujú, aj pre mňa, aj pre kofeín. Je tam akoby také, nechcem nazvať vyššie dobro, alebo ako to mám povedať. Takže asi tak. Tu som si dovolil takúto jednu tematickú fotku. Naschvál som tu vybral jednu takúto spoluprácu, lebo nechcel som tu dávať len všetky, ktoré sú také, že obvious, ktoré samozrejme, že je jasné, že majú šancu zafungovať ako keby hneď. A ten ITIL som tu vypichol práve kvôli tomu, lebo to bola spolupráca, ktorá sa začala, že to bol proste úplne že výstrel iba. Oni sa mi ozvali s tým, že Dragan, že poď k nám cvičiť, dáme ti trénera a proste len daj vonku, že cvičíš u nás a poďme to spolu rozbehnúť. A ja som bol vtedy v takej tej etape života, keď som si hovoril, že tak už asi niečo bolo treba robiť so sebou, ja som mal 120 kg pomaly, už som bol fakt taký, že nebolo to dobré. Tak som na to prikývol s tým, že tu som fakt už bol taký sebecký, tu som pozeral iba takže na seba. Ani ma nezaujímalo, že čo z toho v podstate nejak akože budú moje ostatní. Mne to prišlo fajn, že OK, idem cvičiť, dajú mi trénera, čo nestojí to málo peňazí. No a tam sa v podstate potom stalo niečo také, s čím ako keby nikto úplne nerátal a nikto si nejak nepočítal. Že tá spolupráca tak nejak vystrelila a začala mať také nečakané výsledky. Samozrejme, v prvom rade v mojom vlastnom osobnom živote, ale prinieslo to samozrejme to ovocie aj im, ako sa hovorí. Tí ľudia si povedomie o tom fitku sa šíri ďalej, ľudia to proste začínajú nejakým spôsobom registrovať, tak konec koncov akože vidí to kopec ľudí. Dokonca mne sa trošku podarilo so sebou niečo spraviť, tak som v podstate tak keby ukázal tým ľuďom, je to taká, dá sa povedať, že možno trošku motivácia, alebo také, že keď človek na sebe nejak zamáka, tak dá sa akože niečo robiť. A to vlastne vyvrcholilo v to, že aj ten klient, aj ten Nautilus boli akože úplne spokojní, lebo videli, že som sa to jednoducho toho chytil. A fungovalo to hlavne v tých prvých mesiacoch, teraz ani moc nie, ale tie prvé 3 mesiace, keď som akože fakt aj tak výraznejšie schudol, tak vtedy mi strašne veľa ľudí písalo, že Jož, Dragan, super, ja som sa tak kvôli tebe hecol a dačo. A potom boli jednu správu som si vyslovene, že strašne zapamätal, to by šlo strašne také pekné. Jedna baba mi raz napísala, že keď som tam začal hrotiť a dávať všetky tie storky z fitka a tak ďalej, veď človeku tak aj trošku z toho prešmykne v hlavičke. A ona mi napísala, že to začiatku strašne vadilo, že čo tam furt, že to cvičím, ale že v tom potom si tak trošku neskôr uvedomila, že som v podstate iba akože keby nastalo zrkadlo. Že si tiež uvedomila, že musí so sebou niečo robiť, lebo tiež už bola asi tak nejak, mám to možno podobne ako ja, a začala chodiť do toho istého fitka. Takže aj pre toho klienta to nakoniec malo benefit, aj keď to bol z jeho strany úplne taký výstrel, hej, tak ozveme sa typkovi, čo si fotí jedlo, že poď k nám cvičiť, no tak čo z toho, akože mohol to byť úplne aj fail, hej, našťastie nebol.
No a to, že som vlastne sa dal na takúto spoluprácu, ktorá sa zjavne javila ako úplne nejak mimo mojej témy, mi v konečnom dôsledku prinieslo ešte ďalšie spolupráce. Časom sa ozvali z Interšportu Košického, že Dragan, tak vidíme, že ty si tak začal nejaký športovať a dačo a my by sme tiež nejak chceli, že nechceš nejakú spoluprácu? No jasne, ideme do toho, poďme, prečo nie? Ozvali sa mi z Karpatskej nadácie, tam som mal takú 50-kilometrovú vandrovku po Volovských vrchoch. Inak chcem ísť aj tento rok, keby ste sa niekto chceli hecnúť, je to v septembri. Je to taký fajn event, má to taký charitatívny podton, tam sa zbierajú peniažky oni to potom dávajú každý rok pre nejaké nemocnice alebo neviem čo, pre deti, ktoré to potrebujú. A potom prišli dokonca aj chlapci z Prešova zo Starback, že požičame ti bicykel, kľudne len ukáž, že máš od nás bicykel a takisto som to potom tu vymenil, tu máme akurát chlapca z Bikere. Takže toto všetko boli pre mňa také veľmi cenné ako keby skúsenosti a spolupráca, ktorá na začiatku sa javila ako úplne, že mimo, nakoniec v podstate priniesla celkom veľký benefit. V podstate asi dá sa povedať, že hlavne pre mňa, ale myslím, že boli spokojní akože viac menej všetci s tým. Ako som teraz spomínal, aby to nebolo celé len o tom, že nebudeme akože hrať na slniečkárov, že všetko vždy vychádza podľa plánov a tak, ako by sme chceli, tak spomeniem jednu takúto spoluprácu. Tí, čo ma sledujete, si ju možno nebudete pamätať, ktorá nevyšla tak úplne, jak sme plánovali a si mysleli a všetci sme v to dúfali. A to bol Budvar. Prečo som sa rozhodol ísť do tejto spolupráce a tá jednotka je akože naozaj že, veľmi kľúčová, jednoducho bola tá prestíž. Budvar je jednoducho nadnárodný brand, obrovská značka. Bez pochyby dovolím si tvrdiť, že ktorýkoľvek muž tu sedí, tak sa zhodneme na tom, že je to dobré a kvalitné pivo. Môžeme sa hádať, že či Plzeň je lepší, alebo Budvar, ináč priznám, že mám radšej Plzeň. Každopádne bola to jednoducho požiadavka na spoluprácu alebo ponuka na spoluprácu. Fakt, že od obrovskej firmy jednoducho Budvar. Ja som to bral osobne ako prestíž, že vôbec ma oslovili na nejakú spoluprácu. Takže som na to samozrejme prikývol a obzvlášť aj kvôli tomu, že v tej dobe som ako keby veľmi túžil nabrať nejaké dlhodobé spolupráce, pretože nazviem to, že jednorazovky sú fajn, ale keď máte nejakú dlhodobú čas, OK, zrýchlim to. OK, takže tam sa mi veľmi páčila, že tá vidina tej dlhodobej spolupráce a spolupráca s brandom, ktorý je proste že obrovský všade na svete. Nevyšlo to ale úplne, že veľmi dobre a poviem vám aj prečo. Ten prvý bod sa týka teda hlavne ich. Som naozaj akože brutálne ma kontrolovať. Tam proste každý jeden text, ktorý išiel vonku, vždy musí byť nejakým spôsobom schválený, to je úplne že bežné, ale oni tam riešili, že každé slovíčko. Že každé slovo, proste to sa prepisovalo, prerábalo, tam jeden post som bežne prerábal na 4-5 krát. Z čoho som už počasu začal byť ako samozrejme celkom taký frustrovaný, človeku sa už potom nechce, lebo už viete, idete posielať niečo niekomu a proste úplne viete, že hneď vám to príde naspäť, že no tak a toto nie, a to také, no človeku sa už potom ako keby do toho prestane chcieť. Ale aby som to celé akože nezadzoval len na ich stranu, že to bola iba ich chyba, tak minimálne taký polovičný podiel na to mám aj ja sám. Pretože mal som taký pocit, ako keby som sa s tým ich brandom, s tým pivom nedokázal tak úplne dobre stotožniť, ako by som možno žiadal. Človek si na začiatku povie, že aký problém sa stotožniť s takým brandom, ne? Super, Budvar, pivečka posielajú, platia, výborne, ale jednoducho to ako keby nešlo to. Nešlo to nejak, som to tak úplne necítil, to prepojenie a zjavne ani oni. Nerozišli sme sa v zlom ani nič také, jednoducho mali sme, dám tiež taký insight, mali sme podpísanú zmluvu proste na dobu určitú, nejaké 3 mesiace a keď sa to skončilo, tak oni jednoducho prišli s tým, to bola vtedy ešte aj korona, akože zúrila a tak oni si jednoducho mi bolo povedané, že nechcú investovať ďalej do gastra, pod čo som samozrejme spadal aj ja, takže proste nepredĺžujú zmluvu, ale bolo to také, že cítil som, že asi by ho možno predĺžili ani tak a ja by som asi tiež možno úplne nechcel, takže toto úplne tak nevyšlo. Ďakujem teraz za pozornosť a ešte asi budú otázky, že? Trošku som to pretiahol, tak prepáčte.